Vitajte v spoločnosti Bolex Group SRO. Sme dynamická a inovatívna spoločnosť, ktorá vznikla ako strategická odnož Bolex SRO, založenej v roku 2007. Naším cieľom je rozširovať existujúce aktivity a efektívne riadiť moderné technologické riešenia. Bolex Group ponúka komplexné riešenia v oblasti strojárstva a priemyselnej techniky, poradenstvo a inžiniering, odborné konzultácie a technické riešenia na mieru, projektovanie prevádzok, návrh a plánovanie optimálnych výrobných liniek, predaj a dodanie, kompletné zabezpečenie strojov a zariadení, inštalácia a spustenie, profesionálne uvedenie technológie do prevádzky, záručný a pozáručný servis, dlhodobá starostlivosť o vaše zariadenia. Či už potrebujete kompletnú výrobnú linku alebo špecifické zariadenie, máme pre vás riešenie. Ako slovenský autorizovaný distribútor spolupracujeme s poprednými výrobcami v rôznych odvetviach: environmentálne technológie, potravinárstvo, nápojárstvo, poľnohospodárstvo, plnenie a uzatváranie, balenie a ovinovanie, etiketovanie a značenie, printing, procesné zariadenia, vending a dispensing, lekárske prístroje a robotické zariadenia. Bolex Group SRO. Váš spoľahlivý partner pre inovácie, modernizáciu a rast. Navštívte našu stránku www.bolex.sk a kontaktujte nás na čísle 042 20 21 22 9 a posuňte váš biznis na novú úroveň. Tešíme sa na spoluprácu.